Kvapaliny prúdia rôznou rýchlosťou. Pozorujte demonštráciu troch kvapalín, vody, tekutého mydla a medu, ktoré vytekajú z trúbiek pri izbovej teplote. Porovnajte ich výtok. Z hornej trúbky vyteká voda, čo je kvapalina s nízkou viskozitou. Spoznáte to podľa rýchleho výtoku. Tekuté mydlo má o niečo vyššiu viskozitu. Výtok je pomalší. Tretia tekutina je med, ktorý má vysokú viskozitu. Výtok je veľmi pomalý. Zopakujme si. Príkladom kvapaliny s nízkou viskozitou je voda, znázornená modrou farbou výtoku. Tekuté mydlo má o niečo vyššiu viskozitu, zobrazená zelenou farbou. Príkladom kvapaliny s vysokou viskozitou je med, zobrazený oranžovou farbou.